Ešte raz taký bezočivý. Polievky každomu vyhladne. Janko, a ty što? Rabuješ chladničku? No tá. Skrkáme v bruchu a Polinka je sfočaná. Oj, aj Lídka. Vôbec ňu není reč. A vidíš, ťažko je s našimi ženami. Hm. Dáš si kalbasku? O, daj. Tiež mi vyhladlo. Hm. Ty, ale však tak dobre tu už medzi nimi vyzeralo. To furt sa musia hádať. A čo? To patrí ku životu. To sú ženské. Bez toho neprežijú. Čo si si nezvykol? Hm. Ty, ešte že dobre, že my dva sa nehádame. My sme normálni. Hm. My sme chlapi. A nerešime také sračky. Ty, pamätaš si, kedy mamka bola naposledy taká podraždená? Vo štvrtok? Nie. Ja si pamätám, že pred rokom bola taká podraždená, bo si zabudol na výročie svadby. Aký dnes datum? Semoho. Nie, nezabudleme, ale zabudleme na iné. Dnes je spln. A keď je spln, ona je besná ako pes. Ty, šaj i Lídka. Minulý mesiac, jak bol spln, tá bola podraždená a mi vyčítala, že spím v ponožkách v posteli. Však ja rád ľubím spať v ponožkách v posteli. No vidíš? Tak buďme rádi, že sú sfučaní. A že nezavíjajú na mesiac ako besné vlčice. No. Syňa moje, sokolíku môj, nedáme si po jednom? A, daj.